Milovci zážitkov, práve sa nachádzame na obľúbenom zájazde Západ USA, ktorého súčasťou sú aj národné parky. Dnes sa nachádzame v štáte Utah, v národnom parku Zion. Tento park bol založený v roku 1919 a je jedným z najstarších národných parkov v Spojených štátoch. Tento park je ideálnym miestom pre milovníkov prírody a turistiky. Nádherná krajina tvorená pieskovcami starými miliónmi rokov ukazujú ohromujúce panoramatické výhľady. Farebné odtiene červenej, bielej i oranžovej v kontraste s bohatou flórou tvoria unikátny pohľad na celú krajinu. Zion Canyon s hĺbkou viac ako 800 metrov i rieka Virgin River poskytujú návštevníkom unikátne výhľady a nezabudnutelné spomienky. Tak ako? Idete do toho na budúce s nami?